Hola, hola, hej, diabol je späť a my spolu s ním opäť na scéne v podobe malého, mladého Luciusa. A poďme teda ďalej, naposledy sme skončili s Jedom, ktorý pracoval u nás, alebo chodil pracovať dvakrát do týždňa, narezať mesko a tak podobne. No, už nepríde narezať mesko, lebo sme ho narezali my. A mali sme plus minulej časti aj nejaké dobré skutky sme plnili, takže ako vidíte, máme to tu takto trošku pekne, krásne vyplnené. No a dneska ideme na nenažranú Agnesku, tak by som to nazval. Pekne, krásne, videli sme ju tuši v minulom parte, tak ideme si ju teraz trošku obhliadnúť bližšie, no a pozrieť, čo na to hovorí. Ale predtým, než pôjdeme na tú našu milú nenažranú Agnesku, tak si ukážeme ešte jedno miesto, v ktorom sme neboli. Je to veľmi špeciálne miesto, ako sami uvidíte za chvíľu. A je to miesto, ktoré sa nachádza v pivnici. Takže, alebo vo vinnom sklípku. Vidíte, tu sú závesy aj všetko. A našli sme v predošlom parte, neviem už ktorom presne, takúto mapku. Keď sa pozriete. Vidíte, je tu. Vinová pivnica je tam označená a potom je tam označené, že niekde je sú tajné dvere. Takže tie tajné dvere si teraz ukážeme. A dokonca si ukážeme, že čo je za tými tajnými dverami. Teraz pojedete senka za záves. A voilà, tajné dvere sa nám objavili. Tie otvoríme, keďže sme strašne zvedaví. A ideme pozrieť, čo skrývajú sa za veci za týmito tajnými dverami. Wow. Našli sme tajné miesto. A vidíte, že vyzerá to ako nejaká rituálna, obetná miestnosť, niečo také, tomu by som to prirovnal asi najskôr. A ako vidíte, je tu nejaký špeciálny stol, ktorý typujem, že je asi na niečo veľmi dobré, asi tam niekoho nejakú obed najlepšie dáme. Typujem niečo živé asi zrejme a ono to nejako začne byť dosť divoké, pretože tuto vyzerajú byť kanalíky, keby na krv, takže je to veľmi príjemná miestnosť, asi ináč myslím, také na dobre na nejaké odpočinutie si, zrelaxovanie, úplne super. Táto miestnosť bude samozrejme hrať svoju úlohu neskôr v tejto hre. To si ukážeme potom. Teraz sa to škatulka nedá otvoriť, ale môžem vám povedať, že sa potom už neskôr bude dať otvoriť, takže o to lepšie. Je tu jeden predmet, ktorý si môžeme zobrať už teraz. Máme to. Sú to nejaké jedovaté alebo otrávené pilulky, ktoré keď skombinujeme s tou whisky, získame rozhodne otrávenú whisky logicky. Čo iné z toho môže vzniknúť? Ináč je to tu fakt veľmi sympatické, ja si myslím, alebo rozmýšľam, koľkých ľudí tu niekto musel pozabíjať, aby tu mal toľko lebiek. Celkom veľa. Zajímavé zamýšľanie. OK. Potom sú tieto myštičky, ktoré teraz zobrať nemôžeme, ale potom neskôr. Áno, takže a sú tu samozrejme kríže, ktoré vidíte, sú všetky hore nohami, ale my ich môžeme otočiť. Normálne takto. A ono sa to vlastne nám to začne ubližovať a ubrať energiu. A proste, nechajte sa prekvapiť, čo bude, keď tu sa dostaneme reálne v neskôr v hre. Toľko by stačilo, ja si myslím, že meditácie nám bolo dosť. Už viac meditovať tam nemusíme, zobereme si takú najmenej zatiaľ škodovú vec, to je baterka. Vypadneme z tej miestnosti, ja si myslím, že Lucy už je už zrelaxovaný habadej, nabitý energiou a teraz môžeme ísť za tou našou Agneskou, ktorú majú určite všetci radi v úvozovkách, že sa na ňu radosne nadávajú, takže asi je tak ľuto, ani škoda nebude nikomu. Ako sú to riadne sviňariny, ale čo už, keď už. Agneska je asi na všetkých Milanov, tak ja za to nemôžem. Mne sa ináč niečo tu zobrať, ja neviem, čo som to. V takomto svetle, to nejako ináč pekne svetelné, som prekvapený. Pretože vo väčšine prípadov tu je dosť veľká tma, teraz je to tu pekne vysvetlené, takže neviem. Nevadí, poďme tadiaľto a ideme za Agneskou. Hej, s našim strikom si vlastne si do ňa zalúbená, hej. Dobre, tak ťa nechám teda. Nechám ťa tvojim pocitom zatiaľ.
No a my ideme pekne krásne za Agneskou, takže to by malo byť tuším týmto smerom, túto hore. To by mala byť naša obľúbená Agneska. Pokiaľ sa nemýli, mala by byť tu. Áno, to je naša obeť. Vidíte, že tam na boku je zjavne napísané, predpokladám, tuto bude napísané glutony. Čo je tu si maši obžerstvo alebo také niečo. Hriech. No a ideme teda nejako zariadiť, aby tá naša Agneska nejako zišla z tohto sveta. No a ono keďže už Tak som sa zľakol, ty... Toto bolo hnus, fuj! Som sa radne nelekal. No, takže ideme. Dole typujem logicky do kuchyne, pretože ja si myslím, že keď obžerstvo, tak to je niečo s jedlom a určite to bude niečo v kuchyni. Aha, Alistair, čo ty tu môj? Hľadte, tu je otrava. Tuto ako vidíte je otrava, no my ju nemôžeme samozrejme zobrať. Pretože je tu ten náš Alistair, čiže nemôžeme to teraz zobrať, pretože by zistil, že som to bol ja. Takže budeme tu musieť prísť, keď budú všetci spať. Takže teraz som sa unáhlil s tou kuchyňou, priznávam. Teraz pekne krásne vybehneme spátky do svojej izbičky a trošku si pospíme, ale budeme predstierať, že spíme. A vrátime sa pod tú otravu, keď nikto nebude hore. Teda nemal by byť hore, ono... Vždycky väčšinou po nociach sú ľudia, ktorí majú nejaké matožné stavy, sú mámesační a podobne, ale tak... My to nejako zvládneme určite. Takže ideme do tej svojej zbietky. Cupidupi, než poviem, ten dom je dosť taký divoký, tie krydla sa mi nepáči, taký strašidelný, ponurý, nepáči sa mi, neviem prečo, neľúbi sa mi tá chalupa, ale čo už. Takže sme si pospali, zobudili sme sa uprostred noci, no a... Ideme teda... Po tú otravu, ale musím byť opatrný, pretože... nikto ma nesmie zbadať a niekto bude... Určite hore si myslím, takže... Necháme si aj baterku a... Tiež nikam inám moc ísť nemôžeme, takže ideme... Tadialto a... Jediný, kto je hore, je naša mama. Asi trpí nejakou nespavosťou a najlepšie na tom ináč je... Že samozrejme... Naša mama asi proste, teraz neviem, čo viem počuť. Asi proste nejaká námesačná, alebo niečo. Už ju počujem, ako ide. Chvíľočku ešte. Počkám, kým otvorí dvere. Otvorila dvere práve teraz, takže... Môžeme ísť za ňou a nejakým zázrakom... Nás asi videla, pecka. Vôbec neviem, akým zrkom nás videla, vôbec nič nepovedal nikto, ale game over. Aha, tak to bol rýchly game over. Teraz nechám aj túto nahrávaciu obrazovku, aby ste vedeli, že to nahrávanie fakt trvá dosť dlho. Takže úplne na novo môžeme ísť. Znovu opakujeme túto pasáž. Počkáme si to trošku dlhšie, pretože ja som z toho teraz trošku... Dosť nepríjemne prekvapený. Prečo držím hasak v ruke miesto baterky, je mi trochu zahada. Ono to asi bude, neviem, mať nejaký účel strašný určite. Teraz sa mamina znovu stane námesačnou, určite, takže... My sa opäť schováme tu. Zavrieme. A budeme počúvať. Nastražíme naše uši, ja si osilním sluchatka, aby som počul. Už ju tam počujem chodiť. Hore, dole. Ešte dvere, furt nič. Aha, ešte chvíľku. Ja viem, že to teraz je také strašne napínavé. Teraz som počul dvere. Takže dvere už otvoriť môžem. Si myslím a... Už asi zišla dole, takže idem dole ja teraz. Budem cúvať, keby náhodou...
náhodou ma chcela vidieť. Išla do kuchyne, ako ste si všimli. Takže my to rýchlo prebehneme teraz. Pekne krásne. V podtemnelom dome. Ja to zoberem priamo na vonok, v pyžamku. Není problém. Vidíte vonku tma, jak v rohu. Ale čo vidíte? Vidíte tam človeka, ktorý je pod lampičkou a vidíte ho nielen vy, ale aj ja. A to by mohol byť trošku problém, pretože sa ho potrebujeme nejakoho odlákať a my ho proste odlákame veľmi jednoducho. Svetlo dole. Tak, nice. Takže dúfam, že sa teraz hlavne neotočí, lebo ma porazí. Takže nás dúfam nevidel. Vyzerá, že nie. Rýchlo prebehneme tu. A zobereme otravu na potkany. Jo, podarilo sa. Super. Takže sme sa zobudili ďalší deň. V noci sme to úspešne sa už našťastie vrátili samovoľne do postele. Nemuseli sme to skúšať znova. No a teraz máme tú otravu a môžeme jej nejako prekaziť jej hriechy, obžerstva proste. Ideme to proste zatrhnúť, žiadne obžerstvo. Nebudeme podporovať u nás doma. Ja som dobrý chlapec, vážne, mami, ja som najlepší chlapec, lepšieho nenájdeš. No jasné, don't worry moja, za chvíľku nemusím nadávať na Agnesu, takže vidíte, že tú Agnesu majú všetci veľmi radi. Ja to teraz vidím tak, že teraz si dáme to otravu a tu je chleba, do ktorého trošku pridáme príchute, špeciálnej, takzvaná potkania príchuť, to je teraz moderné a Agneska, no, čo ti dám povedať, Agneska, no nemala si byť nažratá, no. Prišiel tam aj náš vtáčik sa pozrieť, že či sa všetko deje tak, ako má. Agneska je nejako špatne, Agneska, čo ti je? Potrebuješ pobúchať po chrbte? Trošku ti možno zabehlo. Nič? Ups, už asi netreba. No, krásne škriekaš, super. Krá, paráda. Agneska is dead, yes. Nemala byť nažrada. A získali sme ďalšiu abilitu. Alebo ináč povedané schopnosť. This is a clear case of poison, and I need to interview everyone in the house again. Who prepares the food around here now? I think it was Jovita, but I can't imagine she would be capable of something like this. Oh my god! Why is this happening? It's for me to decide who is capable of what, Mr. Wagner. Would you consider vacating the house for a couple weeks until things calm down? We can't possibly do that, Mr. McGuffin. This is our home. We want to set things right. The autopsy showed that she was poisoned. After questioning everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her. Jovita, the Latina maid, was the one who brought food to her. But this wasn't enough to press charges. I had no evidence of tampering. Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mr. Wagner to join them for dinner. I had my doubts about sharing a table with a possible murderer, but I had to know more. But before I had any chance to snoop around, something else happened. No witnesses, no evidence. Something that can happen only on some very specific circumstances. Right weather, right spot, and the right time. Takže ste videli a rozumeli, dúfam, že vlastne tu Agnes tak malo kto mal rád a Jovita ju veľmi nemala rada, tá čo nosila to jedlo. Takže trošku problém. Získali sme novú silu, novú abilitu. Náš tatino je s nami spokojný. A chce nás niečo naučiť, takže bude to. Môžeme sa pozrieť do ľudských myslí a povedať im, čo majú robiť. Takže poďme tú schopnosť spolu odomknúť a pozrieť sa, čo dokáže. Takže vyberieme Mind Control a zmačkneme tým pádom 3 a budeme nasledovať tvoje inštrukcie. Dávaj. Lucifer, come on, come on.
Point the dummy person. Teraz ho máme. Vidíte, teraz sme ho ovplyvňovali. OK, teraz musíme získať znovu energiu. Teraz môžeme, keď ho máme poseznutého, tak ho môžeme donútiť brať nejaké objekty a robiť rôzne veci. Klik, klik. Vidíte? Tak. Je to veľmi zaujímavá vlastnosť, uvidíte skôr. S tvojimi novými schopnosťami mal by si dokázať byť schopný sa vyhnúť, aby nás chytili a získať pre Lucifera viacero duší. To tam hovoril. No a ešte som nedohovoril, ono sú vlastne Vianoce pred dverami, pozvali toho detektíva na vianočnú večeru, aby sa k ním pridal a niečo sa stane, uvidíte sami čo. Nič príjemné, to vám môžem povedať. I know we've had our difficulties this year, but don't let that ruin our Christmas. As a family, we have each other. We should remember our friends and our faithful employees we have lost. I'm not sure how you expect to win another term in the Senate with speeches like that. Dad. Alistair, could you bring another bottle of Burgundy, please? And on your way, could you turn on the Christmas lights? Certainly, sir. Ako vidíte, všetci si užívajú dolu večeru. Sviatočnú, neviem prečo tam ja nie som, z toho som aj prekvapený, ale tak buďme nejaký z toho prekvapený, teda som z toho. A vidíte, že náš cieľ je Alstar, čož mi ho popravde je trochu ľúto toho pána, mám celkom rád, neviem prečo práve aj on musel odísť, ale tak čo už, keď už sme proste zlí, tak nás sa nerozlišuje. A keďže Alistar ako jediný sa zdržuje niekde mimo, moc sa nechce prieť do tej skupinky, kto vie prečo, tak budeme mať za cieľ jeho, ale prekvapivo, až v ďalšom parte, ja si myslím, že na tento part s Agneškou nám to bohate stačilo, objavili sme úžasnú satanskú miestnosť, ktorá je fakt ako stvorená na oddych a na rozjímanie, takže náš Lucius podľa mňa môže byť spokojný a vie, že má ísť kde si oddychnúť a načerpať nejakú inšpiráciu, úplne ideálna miestnosť. Podľa mňa každý z vás má doma jednu takú, netvárte sa, že nie. A to by to bolo na túto časť opäť všetko, ja dúfam, že sa vám videjka, video ľúbi z Luciusa. Ako vidíte, je to naozaj pekelne zaškodnícka hra, ale po dlhej dobe pomerne v tomto osviežujúce naozaj, pretože je to také príjemné zahrať si za tú zlú stranu a nebyť dobrý. Uznajte si, je to pravda. Či sa vám to páči, alebo nie. Takže, ja vám ďakujem za sledovanie a budem sa na vás tešiť pri ďalšom partie rozhodne, buď už na Luciusa, alebo opäť na nejakú inú hru. Zatiaľ teda majte príjemný deň, večer, noc, čokoľvek, kedykoľvek to pozeráte. A ja sa s vami teda lúčim a majte sa, hrajte sa, bavte sa a zatiaľ teda čau.